Ahojte, volám sa Andrej a vítam vás ešte na poslednej stránke, ktorou je Creu Manga. Ja som veľký fanúšik, čo sa týka anime a manga, animovaných seriálov a tak podobne. Zbieram všelijaké repliky z anime a manga. Aj dneska mi došiel vlastne meč z Naruta, ktorý má Sasuke Uchiha, Kusanagi. A zbieram všelijaké veci ako holou masky, Tobyho masku, vlastne Obitovú masku z Naruta, zhánam plaz Akatsuki a také Tobyho masky. Majú tu zaujímavé mangy, veď odkaz, link si tiež nájdete pod videom aj s kontaktnými údajmi, za ktoré som už mal aj zle, že by som ich nemal pridávať, ale ja to nedávam ako vzlom, ja to dávam vlastne kvôli podpore a reklame a tak podobne. Vlastne chcem odporúčiť web stránku. Máte tu celé mangy, Pokémon, ale ani mangu mi nikto zadarmo neposle, alebo figurku alebo niečo také. Teraz posledne mi poslali vlastne, čo som natáčal, ochranné rúška, 5 kusov, vlastne balík, ktorý obsahuje 5 kusov. Dve som vlastne hodil susedke do schránky, také červené. Majú tu fakt aj toto Zazebe na zem, nezem, je pekná manga, videl som anime, nejaké časti. Máte tu aj Bleach, Pokémon, Naruto, kategórie, manga, Bleach. Magazíny, Creu Manga, Dle svetu, Edic, Dle žánru a kompletu, pripravujeme dárkové poukazy, magazíny. Všelijaké magazíny tu máte. Dle svetu, Edic. Tie zaujímavé veci. Tak vám určite odporúčam kliknúť na odkaz Spider-Man. A všelijaké Avengers, Marvel, Wonder Woman, Creu Kids, vlastne detské veci, superhrdinky, Bart Simpson. Toto je dobrá vec. Majú tu fakt veľa zaujímavých vecí. Určite si niečo vyberiete. Predpredaj, akcie a zlevy. Creu Manga. Aj keď už vlastne budem končiť natáčaním web stránok, takýchto odporúčaní a podpory, lebo z toho fakt nič nemám. Málo kedy sa stane, že mi niekto odpíše alebo tak podobne, tak to by bolo všetko na dnes. Tak vám ešte raz ďakujem a odporúčam vám pozrieť odkaz, link pod videom Creu Manga. Tak vám ešte raz ďakujem a nech sa vám darí. Ahojte, čaute.